Pred mesiacom a pol sme vás informovali o tom, že mesto Šaľa osadilo na 5 strechách pasce na premnožené holuby. Ide o živolovné klietky, kde majú holuby k dispozícii vodu a potravu. Zisťovali sme, či pasce fungujú a koľko holubov sa už mestu podarilo takýmto spôsobom odchytiť. Odchytom holubov sa v meste Šaľa zaoberá Daniel Haraba z občianskeho združenia Divé krídla. Pasce chodí na šalianske strechy kontrolovať raz za 10 dní. Za týždeň sa odchytí približne 30 holubov. Za vyše mesiac je to už dokopy približne 200 holubov. Na odchyte holubov nie je nič racionálne, proste niekedy tie holuby do tej pasce idú, za toho potravou viacej ako inokedy. Mesto vníma ten odchyt holubov pozitívne. Vlastne tuto v tej centrálnej časti na pešej zóne, tam už je vidieť, že tých holubov je menej, aj ľudia si už tak nesťažujú, aj hovoria konkrétne, že je ich menej. Teraz sme robili, vlastne bola ďalšia kontrola, chytilo sa 43 holubov a už aj v tých častiach, kde predtým neboli, tak už aj tam sa začínajú zhromažďovať, takže už aj tam sa nám to podarí. Odchyt holubov do týchto živolovných pascí funguje. Je to len, ako som povedal, nie je na tom nič racionálne, je to otázka času. Niekedy je to, sa chytí viacej holubov za ten istý čas, niekedy menej. Základ je, aby tie holuby tam mali dostatok vody, potravy, aby tam mali kľudne, chodil niekto na tú strechu, nedostala sa tam nejaká mačka, kuna, cíti sa tam bezpečne a postupne sa to odchýta. Niekedy to trvá dlhšie, niekedy kratší čas, ale v podstate ten efekt sa vždy dostaví, len treba tomu nechať čas. Holuby sú potom odvezené na lokality približne 150 km od Šale smerom na sever Slovenska, kde sa vypustia mimo obývaných miest a obcí. Keďže sú to mestské holuby, nie sú to poštové holuby, veľa ľudí si myslí, že sa vrátia, ale nefunguje to. Vedia sa vrátia z holubov, sa vrátia iba poštové holuby, nie všetky. Je to niekoľko desiatok druhov holubov a oni sa nevracajú. Treba to zdôrazniť, vracajú sa iba poštové holuby, ktoré sa to špeciálne vyšľachtené. Keďže tieto sú už pokrížené so všetkým možným, tieto sa vrátiť nevedia. Kebyže vypustíme možno 20 30 km by sa vrátili v rovnakom teréne, ale keďže sa vypustia 150 km, oni sa nevrátia. V meste Šaľa je približne 1500 holubov a najviac ich zatiaľ podarilo odchytiť v centre mesta pri pešej zóne. Minulé tu bolo cez 70 holubov až 41 len v jednej pasci. Dajana Hanesová, Televízia Krea.